Prečo sa deje, vieš, prečo bola sa bránka, že si není otočený na škoty. Veď sa vejde lobda. No dobre. Aj chcem do banky kúsko. Načí sa to hra, počkej, však ja viem, že musím dať to na pán muskát gól. Dobrý deň, vážení športoví priaznivci. Vítame vás na 5. kole Slovenskej lacroseovej ligy. Zápas pred chvíľou začal proti domácim Trnava Sabres a skalickými Chiefmi. Práve sú pri lopte trnavskí domáci. Vystrelili loptu mimo, ale loptu si stále nechali. Loptu majú tak predsa len hnedý, keďže rozhodcovia zmenili svoje rozhodnutie. Môžete vidieť, že loptu práve zahráva obranca s dlhou palicou. Ten má výhodu nad útočníkmi tým, že má tú palicu dlhšiu. Krásny ubranný zákrok hráča číslo 5 Radoslava Ogbana a strela skalických Chiefov na bránu, ale výborný zákrok brankára Kubána. Tu vidíme faul na hráča v zelenom, postrčenie odzadu. Je to iba zisk lopty. Loptu majú teda domáci. Keďže máme veľa času, tak môžeme si povedať, o čom vlastne lacrosse je. Lacrosse je, ako vidíte, tímový šport. Hráme ho 7+1. Dvaja obrancovia, teda midfielderi, dvaja útočníci. Hráme s gumenou loptičkou, ťažkou, je ťažká asi ako puk, veľká ako tenisová lopta. Hráči sa ho snažia dostať do tých veľkých červených bránok a vidíme útok hráča číslo 5 znova, lopta pre skalických po tejto strele. Aby ste rozumeli, ako fungujú tieto strely na bránu, keď útočiaci hráč vystrelí a lopta netrafí bránu a pôjde von z ihriska, ale tá loptu získa hráč, ktorý je v okamihu opustenia lopty z ihriska bližšie k čiare. Nie ako môžete vidieť na futbale, že keď vyletí lopta, tak to automaticky má brániaci tým. Takto dokážete držať tú loptu v útoku oveľa dlhšie. Na opačnú stranu vidíme útok Skaličanov. Útok podporuje jeden z veľkých ťahoňov slovenskej reprezentácie, hráč číslo 17. Ale strátil loptu a loptu rozohráva hráč číslo 89 Lukáš Kremzer. Nedorozumenie v rozohrávke zelených. Loptu získajú Skaličania a útočia. Pokračujeme v tom, čo je vlastne lacrosse. Lacrosse je veľmi kontaktný šport. Je to podobné ako hokej. Hráča môžete sekať palicou, boličekovať, môžete hrať telom. Je to veľmi dynamický šport. Hovorí sa, že to je najrýchlejší šport na dvoch nohách, keď môžete vidieť, že lopta lieta z jednej strany ihriska na druhú veľmi veľkou rýchlosťou.
Pri strele môže táto lopta dosiahnuť rýchlosť až 100 km za hodinu. Sú to naozaj bolestivé strely. Brankári, ktorí stoja v bránach, môžete vidieť, že majú väčšie lacrossové hlavy ako ostatní. To je kvôli tomu, že nemajú žiadny výstroj, na rozdiel od hokejových brankárov, ktorí chytajú celým telom, tak lacrossový brankár chytá iba hlavne tou palicou. Môžete vidieť okolo brány postavené biele bránkovisko, do ktorého sa nemôžu dostať žiadni útočiaci hráči. Môžeme vidieť ďalšiu strelu z Skalice. Lopta stále v ich držaní po tejto strele. Po minulom kole sa dostala Skalica pred Trnavský celok, keďže mali veľmi vyrovnaný zápas a je tu gól hráča číslo 21 Jakuba Tokoša. Takže stav zápasu je teraz 1-0 pre hostí. Môžete vidieť, že začiatok hry sa začína tzv. Face-offom. Na face-offe môžete si predstaviť znova, napríklad na hokeji dvaja hráči v potrepoch alebo klačiaci bojujú o loptu, aby ju získali. Sú to veľmi náročné procedúry tejto face-offy, že tam treba silné ruky, dobrú techniku. Vidíme útok Trnavčanov, strelu, gól! Hráča číslo 69 po nahrávke. Hráč číslo 19. Stav stretnutia 1-1. No a vrátime sa k tomu, ako to bolo minulé kolo v tabulke Slovenskej lacrossovej ligy. Takže máme 6 tímov. Skalica kvôli skôre z ostatných zápasov bola na poslednom mieste, ale po vyrovnanom zápase so zvolenskými Panišermi sa dostali pre Trnavu znova iba vďaka skóre. Preto tento zápas je veľmi dôležitý o to, kto sa dostane stabilnejšie na 5. pozíciu. Po tomto zápase môžeme sledovať zápas Prievických Headhunterov so zvolenskými Panišermi. Dúfam, že to je veľmi napínavý zápas. Veľmi sa na to teším. No, posledný zápas tohto dňa bude asi ten najočakávanejší boj o prvé miesto medzi bratislavskými družstvami. Budú hrať bratislavský Bec proti bratislavským Tricksterom. Postavené hráče číslo 19 lopta pre Skalicu. Možno sa pýtate, možno si kladiete otázku, skadiaľ na Slovensko prišiel lacrosse. Lacrosse vznikol v Amerike, v Severnej Amerike. Vymysleli ho Indiáni. Indiáni ho používali na to, že v dávnych časoch poznáte Apačov, poznáte Huronov, všetci boli lacrossoví hráči. Lacrosse používali na to, aby nejako riešili spory medzi kmeňmi. Mohli sa buď pobiť alebo hrať lacrosse. Vtedy to bolo neobmedzené ihrisko, neobmedzené počtom hráčov. Hralo sa to proste, aby sa to hralo. Oni mali vieru, ktoré verili, že keď budú dobre hrať lacrosse, tak ich stvoriteľ sa bude usmievať. V tom ich život bude vlastne naplnený. Vrátime sa k zápasu, stále predchádzal útok Skalice. Loptu 17, Ivan Černák. Nie 7-7, ale vždy 5-5 na polovicu. To sa stále posúva v podvode, na to nie je nejaká nebezpečná nahrávka. Teraz bola nahrávka na bránkovisko, ale nebola kompletná, takže hru bude pokračovať. Domáci celok.
Určite si kladete ďalšiu otázku, prečo tí obrancovia s tými dlhými palicami, keď vlastne ich tým útočí, tak prečo sú stále v obrane? V lacrosse je pravidlo, je to offsideové pravidlo, že pokiaľ váš tým útočí, tak môžete mať v útoku maximálne 5 hráčov. Strela! A Radoslav Bogdán dáva boky. Super nahrávka na bránku, druhý gól od Trnavy. Takže zápas sa vyvíja tak, ako chceme, veľa gólov. Možno, že to budú družstva pokračovať. Takže vrátime sa do offside. Pokiaľ ten obranca vyjde z obranej polovice a nezostanú mu kamaráti, spoluhráči na obranej polke traja, tak sa automaticky dáva foul offside, čo je vylúčenie na 30 sekúnd. Vylúčenia v lacrosse sú rozdelené na dve triedy, a to osobné fauly, medzi ktoré patrí sekanie, držanie, hrubosť, a potom fauly, ktoré sa radia do triedy technickej, ako sú spomínaný offside, ako sú fauly ako strčenie zozadu, bránkovisko, vstup do bránkoviska útočným hráčom. Super zákrok bránkara Trnavy. Lopta stále sa kotula pred bránou. Nakoniec skončila v aute. Loptu budú držať. Budú mať držaní hráči Skalice. Ďalšia strela Skalice. Je to pestré nastrelí tento zápas. Loptu si nedržia Skaličania držaní. Vidíme, že do konca zápasu je 20 sekúnd a stav sa aj v takomto čase mení. Gól strieľa hráč číslo 17 Ivan Černák a koriguje, vyrovnáva na stav 2-2. Vidíme koniec prvej štvrtiny. Tento zápas sa hrá na 4 štvrtiny o dĺžke každý 12 minút. Pokiaľ zápas skončí nerozhodne, hrá sa predĺženie. Každé predĺženie sa hrá po 5 minút. Avšak nehrá sa na rýchlu smrť. Hrá sa to basketbalovým predĺžením, kedy končí zápas, až uplynie čas predĺženia. V strede ihriska môžeme vidieť stať rozhodcovské trio. Adam Hamšík, Martin Kramar a Stanislav Mráz. Sú to hráči týmu, ktorí práve na prvom mieste tabulky Bratislava Pixers, ktorí o jednej budú hrať zápas o prvé miesto. To je to vlastne boj o prvé miesto proti Bratislava Mec.
Ja sa vrátil, ale už máš už doutu. Kde máš Mašaka? Hovoril som chalanov, strelajte to. A či tomu láknu si rozumiem. To je kaučuková ako Tak sme späť a sme späť. No začala nám druhá štvrtina zápasu domáce Trnava Sabres proti Skalickým Chiefom. Výborný obranný zákrok hráča 12 Jakuba Tokoša. Vidíme šprint o loptu Omstikera. Litovského, ktorý sa dostáva až pred bránu, zakončuje, ale netrafil bránu. Lopta je stále držaný Skalice. Výborný zákrok brankára Trnavy. V obrane môžete vidieť, že je iba určitý počet dlhých palíc. To je ďalšie pravidlo, že maximálny počet dlhých palíc môžu byť 3. Jedna brankárska na ihrisku v jednej chvíli. Výborná strela Skalice a následovná dorážka, ale výborná práca brankára Trnavy, ktorý teraz práve podržal Trnavu 3 skvelými zákrokmi. Presun loptu do útoku Trnavy. Hráči do 17 doniesol loptu až do útoku, vystrelil. Strela nebola príliš prudká, taktiež išla na bránu, takže loptu získali Skaličania. Stav stretnutia zatiaľ je 2-2. Keď stav otvorila Skalica.
ale následovnými 2 gólmi Trnava dokázala otočiť zápas. Pomaly presun do útoku. Skalica sa rozmiestňuje v útoku, pripravujú si hru. Loptu drží hráč číslo 17, posúva na hráči číslo 27. Táto fáza hry je trošku pomalšia, keďže Skalica bola chvíľku v obrane. Útok sa snaží trošku vybehať, ale vidíme stratu lopty. Takže Trnava sa teraz ujme útoku. Dúfame, že sa im podarí vyniesť loptu z ihriska na zobranej polovice do útoku. Ale nádherný zákrok Zelmana. Vidíme, že obranca je zahnaný do rohu, ale skúsil nahrať, nepodarilo sa. Takže lopty sa budú stále držať skalickí hráči. Takže máme znova kľudnú časť zápasu, môžeme si povedať niečo o tom slovenskom lakrose. Toto kolo, ktoré sa práve hrá, je 5. v poradí. Prvé kolo sa hralo už vo Zvolene, kde domáci Trnavčania prehrali s zvolenským celkom 10-3, aj keď to bol dosť vyrovnaný zápas, nemali šťastie v koncovke, ale obrannými zákrokmi veľmi uľahodili oku diváka. V ďalšom zápase hrali proti prievickým headhunterom, keďže rozmery ihriska boli trošku menšie. Prievidza dokázala nastrieľať viac golov a môžeme vidieť teraz timeout trnavských hráčov. V tom zápase proti Prievidze dokázal Radoslav Urban streliť 1 gól, ale Prievidčanom sa podarilo streliť 22, takže proti Nováčikovi Prievidza nepolavila. Ďalší zápas sa konal v Prievidzi. Trnavčania hrali proti Bratislava Tricksters. Výsledok zápasu bol podobný. Minulý zápas taktiež hrali proti veľmi skúseným hráčom z Bratislavy. Taktiež skončil jednoznačne a preto sa určite Trnavčania veľmi tešili na tento zápas proti vyrovnanému súperovi zo Skalice. A vidíme, že tento duel je naozaj vyrovnaný, keďže v polke druhej štvrtiny je stav stále 2-2. Skalica začala ligu trošku horšie ako Trnava, ale keďže Trnava v tom prvom zápase mala vyrovnanejšieho supera, tak sa nie je čo diviť, keďže Skalica hrala proti aktuálne prvému celku súťaže Bratislava Tricksters. Tento ročník Slovenskej lakrosovej ligy avšak nie je prvý. Slovenská lakrosová liga sa už na 4. rok. Začala v roku 2010, kedy ligu tvorili 3 celky: Bratislava Tricksters, Bratislava Bec a
Prievidza vtedajší Hammers. Rovnako zložení sa hrala aj ďalší rok, v roku 2011. Hrala taktiež Prievidza ešte stále pod kresom Prievidza Hammers. Až v roku 2012 zmenili farbu zo žltej na fialovú a zmenili som meno z Hammers na Headhunters. Avšak z tejto ligy v tom čase odišli bratislavské netopiere, takže ligu tvorili iba Bacelky, Prievidza, Headhunters a Bratislava Tricksters. Čo sa zmenilo až minulý rok, kedy vznikli 3 nové týmy, jeden po zvolenie a 2, ktoré môžete aktuálne vidieť na ihrisku v Skalici a v Trnave. Od prvých zápasov sa tieto týmy zmenili a verte mi, že k lepšiemu. Progres je určite vidno. Mnoho hráčov pomáhalo s tréningami všetkých 3 celkov. Bratislava Tricksters a Bratislava Beca veľmi podujali na tréningu týchto celkov. Strela Jakuba Tokoša. A máme tu prvé vylúčenie zápasu. Obránca číslo 11 Marek Kubovič bol vylúčený za sekanie na 1 minútu. Ako môžete napríklad v hokeji vidieť, pokiaľ sa strelí gól a hráč je vylúčený, ak sa ten hráč vracia na ihrisko, to avšak nie je na lacrosse. Pokiaľ strelia gól Skaličania, tak hráč nebude vrátený na ihrisko, pretože to je osobný faul. Vidíme, že loptu sa snažili Trnavčania skryť, ale nepodarilo sa im to. Obránca číslo 87 si ju snažil hodiť si do vrecka, avšak Skalica jeho hru prečítala. Skalica pokračuje v svojej presilovke. Že dokonca vylúčenia zostáva iba zo pár sekúnd. Takže dúfajme, že Skalici sa podarí nejaký signál rozohrať. A vidíme, že obránca číslom 11 Kubovič sa už vracia na ihrisko a sily sú vyrovnané. Strela po nahrávke Zelmana. Znova druhý gól zápasu dáva Ivan Černák. Stav stretnutia je 3-2 pre skalických Chiefov. A máme tu aj koniec druhej štvrtiny. To je ten malý škaredý. Ďalej kapitán celku Radoslav Urban, ktorého práve môžete vidieť na vhadzovaní, ktoré začína tretiu štvrtinu zápasu, opäť 12 minútovka. Stav stretnutia je 3-2 pre Skalicu. Trnavčanom sa určite podarí vyrovnať. Prejdeme si teda ďalšími hráčmi. Začali sme záložníkmi, začali sme Radoslavom Urbanom číslom 5, budeme pokračovať Marianom Trenčianským číslom 17, Igorom Zadkom číslom 19, Jurajom Levickým číslom 91. A útočníci, môžete vidieť v útoku hneď pri nás, je hráč číslo 69, Andrej Uchantav, hráč číslo 24, Michal Pinter, Matej Hečko má číslo 22 a 29 na adrese Vladimír Chlapeček. Čo spomeniem aj asistentky,
Luciu Kolárovú a Sabinu Urbanovu, ktoré verne sprevádzajú trnavský tým od prvého kola. Vrátime sa k zápasu. Počuli sme súpisku trnavských Sabres. V lopte sú práve teraz skalickí lakrosáci. Lopta krúži okolo brány. Zatiaľ nevidíme nejakú veľkú akciu smerom do brány loptou. To sa však určite zmení na malú chvíľu. Ibu nahrávku poza brány hore, ale znova výborný zákrok Petra Kulána, brankára Trnavy. Lopta stále je Tigani Skalice. Keďže sa ko mne dostal buletin iba skalických, teda trnavských hráčov, nepoviem na súpisku tých skalických hráčov, ale určite si sa prišli na tých trnavských hráčov. Avšak títo kalani dostali práve gól. Gól znova dáva hráč číslo 21, Jakub Tokoš. Dva góly svietil Jakub Tokoš, dva góly svietil Ivanček, tak stav stretnutia je 4-2 pre Skalicu. Vidíme ďalšie vhadzovanie, výborná práca na vhadzovaní hráča číslo 5. Radoslava Urbana, ale loptu strátili Trnavčania výbornou agresívnou hrou hráča číslo 17, ktorý ukludňuje hru. Skaličania sa stále držia útoku aj po svietenom gole, ale niekedy razatá strela od Ilmana skončila v aute. No stále sa Skalica drží v útoku. Určite by som dal veľmi rád rozhovor s niektorých svojich hráčov, ale tým obchádzajú, akým si tam nebol. Čo teraz ušetril za tyčík? Naši chalán môžete vidieť za chvíľu, bude hrať Prievidza Headhunters a zvolen Punishers. Keď neviete komu fandiť, tak lepšie sú tí fialoví. Vlastne ty si zoberieš náspäť, tak už to jedna. Vlastne som zvedavý pre teba, ne? A vyslovíte hráčov číslo 99, Patrika Šagata. Hráči číslo 87, takzvaného Hodora. Neviem, ako prezývajú chalanov v Skalici, na Trnave, že nepoviem ich prezývky. Ale aktuálne sú práve udržané lopty a všetci dúfame, že sa im podarí znížiť stav stretnutia. Pri lopte Radoslav Urban snaží sa pretlačiť loptu do stredu ihriska. Je pred bránou strela, ale zákrok skalického bránkára, ktorý sa pokúša vyniesť loptu von, ale nedarí sa mu to. Pri lopte znova Trnavský Sabres, nahrávka, strela a taktiež bola príliš razantná beh na autovú čiaru a tento aut vyhral. Túto loptu vyhral znova bránkár Skalice, takže výborná hra skalického bránkára. A vidíme, že aktuálne má skalický tým výhodu. Je
tzv. Flag down. Je to podobné ako Vyhráme v štvrtý hokeji, keď brankár drží tú ruku. Tam mal byť tretí down, mal byť krátky. Vylúčenie hráča číslo 24 za pravdepodobné sekanie, nevedel som ten veľký rozhodcu, usekanie a udržanie, takže znova je to minútová presilovka pre Skalických Chiefs. Minulú presilovku sa im nepodarilo vystreliť, uvidíme, či to zmenia počas tejto presilovky. Lopta začína na strede ihriska, preto hrajú hráči číslo 27 Tomáš Zelman. Ale už to dobre, ešte to bolo vrátené. Ale to bolo vidieť na tom týme, že to nevedali. Jediný dotrvačný przdavý bol Boris. Ale smutné. Vidíme, že hráč číslo 24 Michal Pinter sa už vrátil z trestnej lavice. Spravil 6 yardov. Je to... Skalici sa znova nepodarilo. A hneď na to spravili. Ale Mišo sa musí vrátiť naspäť, lebo slabo zahral trestnú lavicu. A hoci bola ešte zima, tak sa tam vráti. A znova si ide odkrútiť ten svoj trest. Takže Skalica je stále v hre o jedného hráča. Strela Zelmana, výrobný zákrok Petra Kubana. Boj o loptu pred bránkoviskom. Vidíme, komu sa podarí získať loptu. Loptu udržal v hre skalický legionár. Ale výborný zákrok hráča číslo 91 Juraja Levického. Krásna hra telom. Stráta lopty Skalice. Lopta sa veľmi rýchlo dostala do útoku. Ale Jakub Krkoš mu to hneď aj vrátil. Vyzrekol mu loptu, dvakrát rozpil a v lopte sa dostávajú znova Skalický Chiefs. Takže Michal Pinter sa trikrát vracia do svojho vylúčenia, tento raz už naozaj. Vidíme, že skalickí hráči nechajú na náhodu, pomaly vynášajú loptu z obranej polovice, dostávajú sa do útoku. Dobre, že ešte budeme vidieť viac takýchto zákrokov. Minimálne od Juraja, ktorému sa tento hit naozaj podaril, ale vidíme ďalší nádherný obranný zákrok obrancov číslo 87 Richarda Bobka. Ale stále sú v útoku Skalický Chiefs. Slabá strela hráči číslo 89. Nahrávka cez Ozihriska, že táto strela bola bolo by stále Skalický Chiefs. Počkaj, vidíš, že je otočený krptom? Jaj. Ne, ale však keď sa otáča, skrive výhrávku, jak sa otáča, vtedy tam Naznačenie strely od hráča číslo 17. Posunul loptu na hráča číslo 87, ktorý mal nevyraznú strelu, ale bránkár s ňou mal trošku problémy. Vidíme boj o loptu pred Skalickou bránkou. Avšak Andrej stratil loptu. A znova skalickí obrancovia sa budú snažiť kľudne vyniesť loptu do útoku. Vo vynášaní pomáha Tomáš Zelman. Skalica dostáva 5-0 do útoku, avšak 2 nahrávka išla mimo ihriska, takže lopta znovu
pre Trnavu. Pre zmenu sa loptu snaží vyniesť hráč číslo 17, nedarí sa mu to. Strátil lakrovskú cestou. Aj by rozhodcov hovorí, že loptu budovať. Hráči? Tak veci vás nezhodli na jednom verdikte? Ale v útoku pokračujú Skalicania do konca tejto štvrtiny máme 30 sekúnd. Jakub Tokoš si pýta faul, zasekanie. Prosíme o hlavicu, aby zastavil čas. A loptu získali Trnavčania. A máme tu koniec tretej štvrtiny. Ukázali všetko, čo majú. Potom na vytáhli všetky svoje zbrane. Keď dostal úľade toto, alebo... Dávke si ho mal pozerať, dávke? Ale je to slušný. No však to som bol trošku, som aj nepochválil ten ako... Jeden chyč tam mal. Však po prvej štvrtine vystřídali kornerov, nič, nepomohlo. Nič, jeden raz, ale 20 zároveň, ale jeden jediný raz dokázali zastaviť bez extra. Nemyslíš, že ten po zachytení prídavku, že nie je jeden jediný raz ináč. 10 yardov správne vždy. Neskutočný. Čaká lásku. Dobre sa tu majú defenzívna lenta. Taký je posad od nás. Tak to je Amik. Dostali sa do svojho módu a... Máme Markov na Vinča. Stačí Garzu 2-3 krát dostať sa na pára. Toto nie je na to zvyknutý. Jeden sak, nikto nepísal. On neví, čo je to sak. On neví, čo je to byť poklad. Keď má dosť času nahádzaný rodine. Jaj. Hovorí, že na
ja to mám veľmi sa poplatný techniku. Ja som vyštartoval aj najväčší kraj, rozumieš? Však áno, ale ja by som len odbraný svetobehol na web. Bauer, Radubek. Ja to tam dostal rád, ja som nečakal, že mohral bez problémov. To je náhradný, to je náhradný. Niečo znovu. A ešte mal odehnutý biceps, potom záhlavný ročný. A ešte sanitra teda akože. Tam bol. Ja neviem čo, ale ja som tiež pozeral. On je, tuším, Desinon dále. On bol písať ako receiver. A ja som ho videl v obrane. Či to bolo v obrane, alebo to bolo pri special teamoch, teraz neviem. Ale asi special team. Je. Ako mi chýba na line hvezda, ten Lali. 77. Áno, Balán. Ten je bolo to Austrálii. Však dobré, ale nemajú na to, či to bol stavebný kameň tej ofenzívnej. Aj bez neho tá ofenzívna lajna to určite. Ja som si myslel, že keby v Bratislave spravili testy na nedovolené doplňové látky, tak polka z toho týmu neprejde. Ja tomu neverím. Ja som že by objavili aj dotámový test všetko z toho. Tak ja nebudú vás ich bol vtedy jaký, že? Ale aj prepnutý bol ešte ďalšej. Ale to je tak členok, ne? To jak fotbalisti. Michaelom Pinterovi, keď si naprával prvná patrie. On neišiel, tak on ho mal do deska kriviť.
Ja som si takovú reakciu, že vyzerá to hrbo, zdravý je zdravý, jedno zmáš a ak máš nová, ako náhle máš na čo zaujímavé, tak treba sa niečo robiť. Frajer, natáhni si. Super tá, rozumiem. Akože zažité nebudem. Zaskočiť ma nemá s tým, čo sa týka pravidel. Pravidla ma nemá jak zaskočiť. Pičovinu som povedal, ale ešte náhle zámerné. Je ten spôsob celový, to je úplne. Ale povedal som napríklad, asi je pravidlo, Za polovičku, keď niekto nebudeš zasiahnuť. Musí čakať. Áno, ja som povedal, že musí tam byť proste ináciu celú. Ale rozmýšľaj, to je nikto to nevie. Pripravené všetko poriadku. Bohužiaľ, nikto iný na Slovensku nemá také zázemie. Áno, to je pravda. Jediný štát, že by sa niečo hrá. To bolo určené, kde sa bude zafinálať za to znamená, že Bratislava neznamená, že tu finále.
Bambus Slavia asi. Tak si myslím, že by Nitro, Nitro Žilinu, Košice porazili 1-0. Hotovo? Ideme aj my. Čaute. Čo